som tu, ja som Pitoš. A tu je ready. Ľudia, zrejme vás u tohto videa, pri ktorom si budeme driftovať a dneska tu je so mnou kto? Pitoš. Presne, ja som ready a ľudia, dneska budeme driftovať a to je asi tak všetko. Webroto Bros. A Zdravíme vás. Takže pre viac takýchto videí dajte like, odber, zvonček a koment. koment. Každopádne na tomto kanáli uvidíte motorky, možno nejaký gaming, potom enduro. Rôzne veci ľudia, môže to byť aj niečo neočakávané. A ako môžete si v popise halúze, takže určite sa tešte a my ideme na to. Dobre? Dobre. Ideme naspäť a ideme pomaly dole. A ukážeme si aj nejaké drifty určite. Však, Pitoš. Môžete povedať, aké fajnové auto. Napríklad toto tu na... Let's go. To by si tu mohol dať nejaký driftik. Čo? Ja neviem. Však som cestné vozidlo. Hej. Jak dobre. Tu by si ma mohol natočiť, ako robím drift. Ľudia, čekujte to. Takže nepoje žiadne auto. Ideme? Hej. Hej. Ľudia, my pokračujeme a ideme na ďalšiu halúznú vec. S bicyklom. Ľudia, teraz máme tento skok, môžete si všimnúť a Pitoš ide na to. Ľudia, tak toto a dáme si to ešte teraz raz spredu. Takže ľudia, teraz ideme ešte dať spredu tento záber, takže určite, ak sa vám toto bude kopať, zanechajte lajky, odbery a ešte nakoniec dáme nejaký ten driftík. Ľudia, ideme teraz na to, Randy Energy skáče a ja to začnem spredu. Ľudia, tak toto bolo dobre, fakt. A ľudia, nakoniec si dáme ešte nejaký jeden drift, takže sa určite pripravte. Môžete si teraz poviem z tohto kopca urobiť drift a je to ešte z toho druhého, takže určite sa tešte a idem na to. Ty kokos. Takže ľudia, Randy Energy robí teraz drift z tohto kopca, takže uvidíme, čo urobí. Takže ľudia, Randy Energy je na to. Taký maličký tu na. Škoda, ľudia, nevyšlo. Bolo to náročné. Takže, ale my si pre nás máme ešte jeden drift, takže pozerajte. Ľudia, tu je ďalší drift. Ty kokso. Randy Energy spadol až. Ľudia, toto bol nečakaný drift. Ľudia, ideme ešte na ten ďalší drift. Ľudia, dajte na to like, odber, zvonček. Dajte like. Kokos. No takže Ready už ide. Ľudia, takže toto je koniec tohto videa. Ak sa vám to páčilo, zanechajte lajky, odbery, zvončeky, komenty a vidíme sa o ďalších šialených videách. S vami to bol Ready a Pitoš. vidíme sa o ďalších šialených videách. Tak čaute.